Mienka testo. Mienko sa nastrieka viac. V podstate sa neodlieva po risky, nikto to tak nerobieva. A nalieva sa priamo z nádoby. Odhadom. Čiže odhadom nalejeme do pripraveného mlieka. Riska by sa mala točiť týmto smerom podľa návodu. Tu vidíme, prilievať môžeme. Ukazuje nám, že predný pravý cecok je zlý a ostatné sú dobré. Mlieko vylejeme potom do kanála. Priamo. Skúsime náš celček. Miska má risky. Má nakreslenú hlavu zvieraťa. Takže na tú hlavu treba potom dať pozor, na ktorej pozícii je. V tomto prípade je to takto. Mlieka môžeme dať aj viac. Kraje misky zabezpečujú, aby sa nám to neodlialo na bok. Misku zoberieme, mlieko preklopíme a zlejeme ho len po risky, ktoré sú naznačené na miske. Takto. Zoberieme si testovací chlapový celček. A nadávkujeme presným dávkovačom jeden strek do každej štvrťky. Misku otočíme a pozorujeme naťahovanie filmu. Sledujeme hlavne film. Takže podľa nášho testu ukazuje, že predný ľavý cecok má nad 1 000 000, ale zároveň vidíme, že ostatné sú do 100 000. Takže v tomto prípade vidíme tú presnosť, hej, ten film sa trhá priamo. Ešte u toho sa len ťahal, tu sa už trhá. Skúsim ešte jednu. Máš? Tá už je hotová. Tam má predný pravý